V imi Otca i Sina i Svetaho Duka, sláva Isusu Kristu. Rozumení vo Kristi, bratia i sestre, už len týždeň nás delí od vstupu do prekrásneho obdobia Veľkého posta. I dneska máme nedeľu, keď máme v kalendári napísano nedeľa miasopustnaja. Prečo by sa chcel vyjadriť k tomuto názvu? Zatože toto nedeľa je ten názov miasopustnaja, ale pojednáva, kde dneska sme čítali evanjelie o strašnom súdi. Čiže to je taký druhý názov, nedeľa o strašnom súdi. A miasopustnaja znamená to, že je posledný deň, kedy môžeme jesť miaso. Ona sa prekladá dakoli aj veľmi nesprávny a nezmyselný do slovenčiny, bo sú také, ktoré za každú cenu chcú všetko preložiť do slovenčiny, tak ju prekladajú meso pôstna, čo je absolútny nezmysel, pretože asi neznajú, že toto nedeľu sa nepostíme, ale práve naopak je meso pustná, za to, že púšťať meso. Čiže ne za každú cenu vsehda je všetko do slovenčiny preložitý tak, jak sa nám vidieť, že to môže pasuje, alebo takto, ale naozaj nie meso pustná, ale keď tak meso pustná, pretože púšťať meso posledný deň, kedy išli, dneska môžeme ísť meso. Od zautra už máme tzv. Syropustný týždeň, alebo Rusi používajú masľanica, kvôli celý týždeň aj v rámci, aj sredu i piatnicu mu môžeme ísť všetké mločné výrobky, okrem samozrejme miasa. A je to také znova krásne, jak vidíte, že ten Veľký post je tak dôležité obdobie i tak krásne obdobie, že cerkev nás pomalenke na neho pripravuje. Prvšie sme mali voľnicu, teper sme mali za sobom normálny týždeň, jak bežný, teper dneska je posledný deň miasa a od zautra už v podstate sa začíname istým spôsobom pripravovať na post nelen duchovní, ale takisto aj telesní, čiže dotrimujeme už ten post bez mesa a potom od ďalšieho týždňa už úplne aj bez tých ostatných živočíšnych výrobkov. Vidíte, jak pravoslavná cerkva to má krásne zorganizované, zrobené, žeby naozaj so s tým duchovnou prípravou, žeby už bola pomalenka i telesná príprava. A keďže už sa budeme postiti bez mesa, tak už aj dakotre ten náš poriadok bol služobný čerez ten týždeň, už sa kučičko zmieniť, upraviť v určitých takých momentoch budeme špívati už aj dakotre veci, ktoré sa vedú zo Veľkého posta, napríklad taká molitva Efrema Syrina, prekrásna, Hospodí, vladyko života mojeho, duch prázdnosti, unení a tak ďalej, ktorú bežne používame v posti, tak teper už v sredu i piatnicu, aj v utorok večer, aj v četver večer, šatota, molitva takisto v cerkvi používať na takových bohoslužbách. Ale sú tam i ďalšie veci. Čiže naozaj cerkva to má tak zrobené, že by nás krásne pripravila na ten Veľký post, že by pomalenke sme do toho, aké by vošli, že by to nebolo odrazu proste sek, ale všetko si vyžaduje určitú postupnosť. Takže teľovku to ti nedeli, čo sa týka toho nazvoslovia a toho typikonu. A teper trebalo našto povisti i k dnešnému evangeliu, respektíve, čom pravý cerkov nám dala toto strašný súd na pamäť pravý dnešnú nedíru pred týmto Veľkým postom, držem pred Veľkým postom. Tak treba si povisti predovšetkým to, že len raz v roku cerkov dávať nám strašný súd na pamäť za to, že čo sa týka bohoslúženia. My by sme na strašný súd mali pamätať každý deň. Ale cerkov tak takisto prezieravo, jak sa povizdej, že by nebola cerkov to tak, ktorá dejakým spôsobom strašiť, alebo dajak chce proste ľudí im pripomínati, hej, že keď nebudete dobrí, no tak idete do pekla. Toto nie. Cerkov je pravý to tá, ktorá chce ľudí
istým spôsobom napraviť tým, že by ľudia zo vlastného presvedčenia, zo svojej ľubvy k Hospodu Bohu, že by robili toto duchovné podvihy, že by žili tak, jak sa mať žiti, jak to Hospod Boh káže, ale ne pod nejakým vykričníkom, hej, že musíte toto robiť za to, že toto a toto sa vám stane. Takže len raz v roku cerkov nám pripomína, že bude na konci švita strašný súd. A jak ten strašný súd bude vyzerať, to opisuje dnešné Evangelie. Opisuje to tak obrazne, za to, že my známe, že i v Evangeliu na inakšom miste píše, aj včera sme čítali Evangelie, toto je príznak, aké budú pred posledným dňom, pred príchodom Isusa Krista, druhým príchodom na zemi, že budú vojny, že budú nepokoji, že budú zemetrasenia, že ľudia sa budú nenávidieť, a toto už máme tu dávno. Ale čo? To sme včera čítali na liturgii Evangelie, čo je, tak jak on povedal, posledný krok pred tým, že jak príde už Kristus, že zmenšiť sa ľubov jeden do druhomu, ľubov sa vytratiť. A to je, bratia i sestre, to, čo sa môže dieť aj dneska, keď vidíme. Si zoberte, keď i doslova náš štát nutiť ľudí, že by, je tak poviem vôzovka, že by bonzovali jeden na druhom. Ty nenosíš rúško, nemáš test, ty chodíš do cerkvy, proste doslova, jakéby ten švit, hej, ľudí, jedno proti druhom, taká nenávisť odrazu vznikla, že to je dašto neskutočné. Ale presne podľa tohoto Evangelia, ktoré sme včera čítali, presne tak to je, že bude strašne malá ľubov jeden ku druhom. A potom príde ten strašný súd. A jak nebude strašný súd vyzerať, to dneska Evangelie hovoriť. Že Hristos, keď bude súditi, tak postaviť ľudí jedných po svojej pravici a jedných po ľavici. Hovoriť, rozdeliť ich, jak vinci od kozlišť, jak vinci od kozov. Budú toto, čo sú na pravej strane, budú toto, čo pídu do večnej radosti, toto, čo budú na ľavej strane, toto pídu do večného prokliatia, do večného plaču. A jaké budú podmienky na to, že by sme sa dostali na pravú alebo na ľavú stranu? Hovorí Isus Kristus, to keď za to, že vy, potom ste na pravej strane, keď jem bol holodný, nakormili ste ňa, keď jem bol smedný, napojili ste ňa, keď jem bol vo temnici, navštívili ste ňa, keď jem bol pocestný, prijali ste ňa, a tak ďalej, proste ďalšie toto veci, a zase idem na druhej strane hovoriť presný opak. Bol jem holodný, nenakormili ste ňa. Bol jem smedný, nenapojili ste ňa. Bol jem v temnici, nenavštívili ste ňa. Bol jem chvorý, nepomohli ste mi. A ďalšia vec. Čiže takýmto spôsobom Hospod Boh bude rozlišovať. A teraz toto sa prošať. Jedna aj druhá. Bože, koli sme my tobi nepomohli, alebo koli sme tobi pomohli, že tak nám hvališ. A vy hvalit na konci Evangelia. Toto, čo ste zrobili tomu najmenšomu z vás, to tak, aké by ste my zrobili. I tu, bratia i sestre, je jedna prekrásna vec. Tak, jak sme minulé nedeli mali pokajanie, potom sme mali, prečo sme si uvedomili v svieri, potom sme mali pokajanie, príchod k Hospodu Bohu, hej, návrat. Tak teraz, dneska, Boh na nás vyzýva, že by sme sa ľubili. Že by sme si uvedomili, že by sme videli vo svojim bratovi, vo v každom jednom človekovi Hospoda Boha. A toto aj praví je to naplňou toho našeho života. Aj toto, k tomu nás Boh vyzývať. Za to, že, jak Sviatý Justín hovorí, že zmysel našeho života, čomu Boh sotvoril človeka, je jeho obrovská ľubov u človeku. A on tak ľúbil človeka, že mu dovolil vojti do Cárstva Nebesného. I keď človek ho zradil, hej, ale Boh dovolil človeku, že by sa z ňoho stal malý Boh v podstate. Toto bol hlavný cieľ toho. Čiže ľudstvo, jak také človek, jak osoba, má pre Boha obrovskú hodnotu. A za to
A to je jedno teraz, že aký to je človek. Či to je bohatý, či chudobný, či múdry, či hlupý, či proste dajaký bezdomovec, či dajaký, ja neznám, prezident, alebo kto. Každý jeden človek má jednakú hodnotu pre Hospoda Boha. A za to Kristus tu teper hovorí, že toto, čo ste malomu zrobili, za to, že my radšej pomôžeme, no tak radšej pomôžeme našomu kamarátovi, alebo pomôžeme takomu vysoko postavenomu, hej, môže z toho dáš, to bude mati, ale Boh práve hovorí, že by sme tým malenkým pomáhali, tým, ktorých si nikto ani nevšíma, ktoré nikto ani nevidí, ktoré sú úplne bezvýznamné pre ten švít, ale Boh ukazuje, že pre Boha je každý významný. Aj toto, hej, si zoberme ten príklad bezdomovci, alebo proste úplne ľudia na okraji spoločnosti. Aj ten človek má pre Boha obrovskú hodnotu. Čiže toto je toto hlavné poslania dnešného evanjelia, že by sme si uvedomili obrovskú váhu a hodnotu človeka jak takoho pre Hospoda Boha, a že by my sme sa tak spravali jedného druhého, že by sme videli Boha vo v tým svojim blížnym. A to nás potom dostane na túto pravú stranu k Hospodu Bohu. Čiže k tomu dnešnému evanjeliu. Nakonec ešte vám chcem, bratia a sestry, povisiť, že naozaj pomalenko sa nám približuje čas, ktorý prichádza ten veľký píst. Je to čas, ktorý naozaj by sme mali vecej všetkoho, jaké by zdvojnásobiť i našu bohoslúžbu. To ešte potom poviem v nedeľu ďalšiu, keď dožijeme už vecej u toho postu, ale naša bohoslúžba sa oveľa vecej zdvojnásobujú molitve, sa čítať vecej psaltéria. Hej, všetko to ten podvih, jaký je, robíme poklone na bohoslúžbách a tak ďalej. Čiže chcem by vám aj povisti, že by ste už aj za ten týždeň, to je príprave aj bez mesa toho postu, že by ste už aj rozumovali, že naozaj tota situácia, jaká teper je vo švíti, sa tak skoro nezmení. A chcú vás poprosiť, že by naozaj, i keď ste doma, alebo proste jakým spôsobom fungujete, že by naozaj ste sa snažili tým što najväčším duchovným životom žiť a podľa možností svojich aj do cerkvi sa dajak dostali. Proste bojujme o to, že by sme sa dostali do našich chrámov. Keď máte možnosť, keď sa, hej, čítajte mi žiriadkami, keď sa zmyslíte do toho chrámu, že proste do toho počtu, alebo jakýmkoľvek spôsobom, nie je toto nahrada, čo teraz my tu robíme toto prenose, alebo či utreni, či večúrni, alebo liturgii. Furt je toto občestvo vo chrámi, je toto najdôležitejšie. Ja sa tešu z toho, že tu máme, hej, čím vecej ľudí furt online, ale radšej budem sa tešiť, že by toto, čo ste tu online, že by ste radšej boli vo cerkvi proste fyzicky a že by ste sa mohli pomoliť, pretože to nikda nenahradí tú skutočnú molitvu v chráme Božem. A toto vás chcú poprosiť aj v tom posti za to, že varu, toto, čo sa teraz deje, to bude trvať strašne dlho. Keď môže sa to zmenšiť, zmierniť, ale vidíme, že to už ten švít sa tak skoro nezmení k lepšomu. To furt bude len horšie a nebude to ono. A hovorí, vyhľadávajte podľa možností, čím vecej, to je molitve vo v cerkvi, že by skutočne sme mohli pri dodržovaniu všetkých tých hygienických a tak ďalej veci, ale že by ste mohli byť vo v cerkvi a keď máte možnosť, že by ste sa zmyslili do tých potrebných počtov a tak ďalej, že by ste išli do chrámu Božoho a aj keď takde ďalej, alebo proste takde na sela, alebo tam, kde nechodí tedy ľudia, ale sa slúžiť, že by ste sa snažili hľadať tieto možnosti, pretože naozaj hlavne v posti je to strašne potrebné i dôležité. Aj Hospod Boh nám pomáha, aj nás blahosloviť i že by skutočne sme i ten veľký post dobrý, potom do neho vstúpili, ale i ten taký malenký postik, ktorý už takisto je určitým duchovným podvihom, že sa bez mesa celý týždeň už postíme, tak si dúfam, že už to je dajaká
nejaký duchovný podvih, takže i toto nám Boh pomôže i nám nás blahoslovit. Amin. Sláva Ježišu Kristu. Amin.